Prajem vám všetkým pekný deň, vážené dámy a páni. Ďakujem za to, že ste v tak krátkej časovej výzve prijali pozvanie na našu tlačovú konferenciu s tým, že vedľa mňa stojí podpredseda strany Smer sociálna demokracia Erik Kaliňák. A chceme sa vyjadriť k informáciám, ktoré dnes zverejnil minister hospodárstva Slovenskej republiky, pán Richard Sulík. Tieto informácie považujeme za tak závažné, že opozičná strana typu Smeru sociálna demokracia musí na ne reagovať. Dámy a páni, chcem na úvod skonštatovať, že či už ako premiér alebo ako predseda politickej strany Smer sociálna demokracia som dal mojim ministrom, či už som ich priamo riadil ako premiér alebo som ich riadil politicky, jasný pokyn, a ten pokyn znel, neprivatizovať v žiadnom prípade žiadny cenný majetok a po druhé tam, kde to je možné a kde na to máme peniaze, pokúsiť sa o návrat z privatizovaného majetku do rúk štátu. Myslím si, že sa máme čím pochváliť, pretože by som spomenul návrat Transpetrolu do štátnych rúk po privatizácii. Takým najväčším úlovkom v úvodzovkách, ak môžem použiť tento expresívny výraz, bolo samozrejme získanie najväčšej vodnej elektrárne na Slovensku, Gabčíkové, ktoré talianska spoločnosť Enel dostala ako taký, akýsi darček od Dzurindovej vlády. My sme však túto elektrárne vrátili naspäť do rúk štátu. Zastavili sme privatizáciu bratislavského letiska a keď dochádzalo k zmene vlastníkov SPP, tak sa nám podarilo získať aj matku SPP. Čiže všade tam, kde to bolo možné, a keď sme na to mali peniaze, sme majetok, ktorý bol predtým sprivatizovaný a mal strategický význam, vracali naspäť do rúk štátu. A toto budeme robiť aj ďalej. Ak Smer sociálna demokracia bude mať možnosť v budúcnosti ovplyvňovať zásadné ekonomické a finančné otázky, táto politika bude naďalej zotrvávať a budeme sa pokúšať o návrat majetku pod kontrolu štátu. Čo sa dnes stalo, čo nám oznámil minister hospodárstva? Dámy a páni, v roku 2002 za vlády Mikuláša Dzurindu padlo rozhodnutie, že sa predajú podiely vo všetkých troch distribučných spoločnostiach, ktoré zabezpečujú distribúciu elektrickej energie. Išlo o západoslovenskú, stredoslovenskú a východoslovenskú energetiku. Štát to urobil vtedy ako obyčajne, teda ako to robila Dzurindová vláda, že síce predali iba 49% z týchto firiem, ale so 49% odozdávala vláda Mikuláša Dzurindu novému zahraničnému vlastníkovi aj manažerské právomoci. V praxi to znamenalo a znamená stále, že síce zahraničný partner ovláda len 49% akcií týchto firiem, ale súčasne ovláda tieto podniky 100%, pretože má väčšinu v predstavenstve a toto bolo rozhodnutie Dzurindovej vlády, ktoré sme opakovane kritizovali. Toto sa stalo aj v súvislosti s východoslovenskou energetikou v roku 2002, kedy s účinnosťou od roku 2003 49% tejto spoločnosti získava nemecká spoločnosť RWE s plnou manažerskou kontrolou. Teda z nejakého počtu členov predstavenstva nadpolovičná väčšina bola v rukách Nemcov, robili si s týmto podnikom od roku 2003, čo chceli, a je to už 17 rokov. Pripomína, že privatizácia sa diala v roku 2002-2003, kedy bol ministrom financií Ivan Mikloš a jeho poradcom bol práve vtedy Richard Sulík. Nečudujem sa teda, že Richard Sulík toto dielo skazí a dnes dokonal definitívne a ešte sa do určitej miery aj tým chváli. Po 17 rokoch bačovania spoločnosti RWE vo východoslovenskej energetike, ktoré nemeckej spoločnosti prinieslo stovky miliónov ziskov, sa táto spoločnosť rozhodla, že predá 49% podiel ďalšej nemeckej spoločnosti E.ON. Sulík dnes na tlačovej konferencii, alebo teda formou médií oznámil, že suma, za ktorú ide predať spoločnosť RWE, tých 49% akciovej spoločnosti východoslovenská energetika, nemeckej spoločnosti E.ON, je vraj obrovská. Takže
Máme niekoľko otázok na pána Sulíka a boli by sme radi, keby na tieto otázky pán Sulík odpovedal nie nám. Lebo ak nám ich nepovie on verejne, tak ich povieme my. Aj keď možno predstavujú v určitej súvislosti aj predmet obchodného tajomstva. Ale my ich povieme, ak ich nepovie minister hospodárstva. Prvá otázka znie. Za koľko presne radil Richard Sulík ako poradca Ivanovi Miklošovi, aby predal štát Slovenská republika v roku 2002 49% spoločnosti RWE? To je prvá otázka. Teda, za koľko to reálne predali spoločnosti RWE? Pripomínam ešte raz, s plnou manažerskou kontrolou. Napriek tomu, že leto je len 49%, tak tento minoritný vlastník ovláda celú spoločnosť. A rovnako by sme chceli vedieť, aká je teda tá obrovská suma, ktorú zaplatí teraz spoločnosť E.ON za tých istých 49% akcií východoslovenskej energetiky spoločnosti RWE. Hlavne nás zaujíma ten rozdiel. My sme absolútne presvedčení, že ten rozdiel bude obrovský, čo len potvrdí, aká nevýhodná bola privatizácia v roku 2002-2003, keď ju organizoval Ivan Mikloš spoločne s Richardom Sulíkom. Druhá vec, ktorá nás veľmi zaujíma je, a opäť budeme o to žiadať ministra hospodárstva, aby zverejnil každý rok, čo bol RWE 49-percentný vlastník, aký mal podiel na dividendoch, na dividendách. A z toho ľahko vyrátame, za koľko rokov sa vrátila kúpna cena tejto spoločnosti, keď kupovala tých 49% v roku 2002-2003. Sú experti, ktorí potvrdzujú, že návratnosť v týchto distribučných spoločnostiach sa pohybovala medzi 4 až 5 rokmi, čo je čistý klondajk. Ak to tak bolo, je to čistý klondajk. Čiže prvá otázka. Aký je rozdiel medzi kúpnou cenou z roku 2002, keď Nemci platili nám, štátu, za 49%, a kúpnou cenou, ktorú teraz dostane spoločnosť RWE za to, že odpredá tento istý podiel aj s manažerskou kontrolou spoločnosti E.ON. Druhá otázka. Za koľko rokov od roku 2003 sa spoločnosti RWE cez vyplatené dividendy vrátila kúpna cena za 49% akcií? Tretia otázka, veľmi dôležitá, je, ako je možné, že takéto zásadné strategické rozhodnutia oznamuje minister hospodárstva bez toho, aby o tom rokovala vláda. Ak teda, dobre viem, vláda je teraz na prázdninách, to nie je výčitka. Vždy si vláda berie 3-4 týždne voľná cez prázdniny, ale nebolo zasadnutie vlády. Ostatné zasadnutie vlády bolo pred niekoľkými dňami. To ostatné asi v súvislosti s odvolávaním Igora Matoviča ako premiéra. Odvtedy nevieme, že bolo nejaké rokovanie vlády. Ako si niekto len tak môže prísť a povedať, že my súhlasíme s tým, aby nemecká spoločnosť E.ON kúpila 49% akcií, ktoré dnes drží v rukách nemecká spoločnosť RWE. Čo nás trápi najviac? Poprvé, štát má toľko peňazí, že nevie, čo s nimi. Je predsa jasné, a sám to priznal minister financií, že hovoríme o deficite na úrovni 12 miliárd eur. Deficit 12 miliárd eur, ktorý je zaťatý na rok 2020. Keby sme mali k dispozícii my vo vláde 12 miliárd eur, ako má dnes vláda Igora Matoviča, určite by sme uvažovali o využití predkupného práva, lebo Slovenská republika má predkupné právo na týchto 49% akcií. Čo urobil Richard Sulík? Richard Sulík, napriek tomu, že majú plnú pokladnicu peňazí, majú tam, opakujem ešte raz, 12 miliardový deficit, ktorý môžu použiť na čokoľvek, namiesto toho, aby rozmýšľal o kúpe týchto 49%, tak sa rozhodol, že sa vzdá predkupného práva a ešte sa víťazoslávne tvári, že dostane za to štát 35 miliónov eur. 35 miliónov eur, dámy a páni, Češi tomu hovoria krásne, je prd do stromovky. V porovnaní s tým, aká obrovská kúpna cena je na stole a ako ľahko sa spoločnosť E.ON dostala k týmto 49% akcií východoslovenskej energetiky, dokonca aj s plnými manažerskými právomocami. No a zasmial som sa, že vraj štát bude môcť odkúpiť ešte aj spoločnosť, to je tzv. Paroplynový cyklus v Malženiciach, ktorý patrí západoslovenskej energetike, kde už E.ON pôsobí, čo je naozaj výsmech, pretože kto pozná históriu tejto spoločnosti paroplynový cyklus, tak musí uznať, že bola niekoľko rokov zatvorená, pretože nebolo výhodné produkovať na základe použitia plynu
tam išlo elektrínu, išlo tam o ďalšie produkty, ktoré prichádzajú do úvahy. Takže to je kúpenie naozaj, že v tomto prípade mačky vo vreci. Ale toto je rozhodnutie, ktoré dnes Sulík oznámil. Ak to môžem zosumarizovať, môžem skonštatovať, že Slovensko nevyužilo historickú možnosť. V roku 2012 alebo 2013 si pamätám, že bola podobná možnosť v stredoslovenskej energetike, keď od Francúzov podiel 49% vtedy odkupovala spoločnosť, myslím, EPH. Ale my sme nemali peniaze. My sme nemali peniaze na odkúpenie, pretože sme prišli do vlády po vláde Ivety Radičovej. Stále sme sanovali dôsledky obrovskej hospodárskej krízy. A naviac viete a musíte to uznať, v akom stave nám odovzdal Ivan Mikloš daňový systém Slovenskej republiky v roku 2012. My sme ani netušili, aký príjmy štát má. Štát bol úplne v rozklade, pokiaľ išlo informácie. Keby sme mali vtedy 12 miliard, ako má dnes vláda Slovenskej republiky, nepochybne by sme kúpili podiel 49%, ktorý v stredoslovenskej energetike máme. Pokiaľ ide o východoslovenskú energetiku, obávam sa niečo iného. To, že sú to Judášove groše, ktoré Sulík zobral, je dnes evidentné. Len dokončil to dielo, ktoré začal v roku 2002 a 2003 s Ivanom Miklošom, lebo bol jeho poradcom. Mňa mrzí niečo iné a trápi ma niečo iné. Tri spoločnosti, ktoré dnes distribujú elektrickú energiu, sú doslova zlaté vajcia. Za tých 49%, opakujem, ktoré dnes vlastnia zahraniční partneri vo všetkých troch distribučných spoločnostiach, zobrali za tých 17 rokov, čo majú v dispozícii tieto podniky, stovky miliónov eur na dividendách. Ale ak si uvedomíme, že západoslovenskú energetiku dnes ovláda E.ON, lebo tam má plnú manažerskú kontrolu, východoslovenskú energetiku bude ovládať E.ON a opäť bude mať komplet manažerskú kontrolu nad touto firmou, dve tretiny distribúcie elektrickej energie na Slovensku bude ovládať jedna jediná nemecká spoločnosť. Blahoželám, pán Sulík. Nemôžem nič nepovedať. Toto je najväčší, by som povedal, najväčšia zrada, ktorá sa mohla stať, pretože namiesto toho, aby sme sa uchádzali, keď máme peniaze k dispozícii, aby sme tieto zlaté vajcia vraceli naspäť do rúk štátu, tak ich nielenže predávame, púšťame ich za nízku cenu, ako to bolo v roku 2002, súhlasili sme s manažerskou kontrolou, zdávame sa predkupného práva za smiešnú sumu 35 miliónov eur a ešte k tomu možnosť kúpy malženíc, ktoré, opakujem, niekoľko rokov boli zatvorené. Ale súčasne vytvárame situáciu, že distribúciu elektrickej energie, ktorá sa vyrába na Slovensku, bude kontrolovať v dvoch tretinách nemecká spoločnosť. Toto je predsa nemožné. Ja to teda nechcem povedať inak. Niekedy bolo treba nohu nemeckého vojaka, aby niečo obsadili. Ale v tomto prípade ani noha nemeckého vojaka nemusí prísť, ako to bolo v roku 1939 v Poľsku, alebo potom u nás. Jednoducho stačí, aby tu bola nejaká vláda, ktorá je pripravená urobiť pre tieto veľké spoločnosti čokoľvek. Dve tretiny distribúcie elektrickej energie bude kontrolovať jedna jediná nemecká spoločnosť a za toto zobral judášsky groš 35 miliónov eur pán Sulík. My sme tieto otázky postavili. Budeme samozrejme priamo kontaktovať aj príslušnú spoločnosť, budeme od nich žiadať všetky informácie. My sme si pootvárali niektoré stránky, ale z toho sa teraz ťažko dočítame presné informácie, pretože oni dokázali odlievať peniaze z týchto spoločností na rôzne právne služby, analytické služby. Tie firmy sú horizontálne riadené, tam bolo obrovské množstvo únikov, čiže my to v tých dividendách niekedy ani nevidíme. Tie peniaze sa odlievali do zahraničia, do materských spoločností aj iným spôsobom. No a hlavne by som teda privítal, pokiaľ by o takomto rozhodnutí strategickom rokovala vláda. Rád by som poznal aj názory predstaviteľov iných politických strán, ktoré sú súčasťou vládnej koalície. Opakujem, za Smer sociálnu demokraciu bol jasný pokyn. Aj v období 2016-2020 mal minister hospodárstva za Smer sociálnu demokraciu jasný pokyn. Ak budú peniaze a bude predkupné právo a bude sa to predávať, teda tých 49% budú predávať predstavitelia spoločnosti RVE, štát sa malo to uchádzať, aby nedošlo k takémuto monopolnému postaveniu jednej nemeckej spoločnosti
na slovenskom trhu s elektrickou energiou. Toľko z našej strany. Dúfame, že na tieto otázky nám bude odpovedané, pretože je to záujme všetkých ľudí na Slovensku, aby videli, v akej ekonomickej vlasti zrade pokračuje táto vládna koalícia. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Andrej Horvát, Teatri. Hovoríte teda, že Slovensko malo využiť predkupné právo na východoslovenskú energetiku, teda, že štát má k dispozícii 12% deficitu, 10-12 miliard eur. Ale nie je mi teda i jasné, ako to myslíte, lebo tie peniaze to sú práve tie, čo chýbajú. Jednak ten deficit vyplýva z predchádzajúcej vlády, potom ten deficit vyplýva z nižšieho výberu daní na základe toho, že ekonomika bude menej rásť, potom ide tam o peniaze, ktoré sa použijú na pomoc podnikateľom. Ako to myslíte teda, že štát... Pane doktor, uvedomte si, áno, ja chápem vašu otázku, uvedomte si jednu vec, že reálne je to asi dohromady... Tých 12 miliard, ak to rátame všetko, čo táto vláda si naplánovala na rok 2020, a malý deficit, ktorý bol plánovaný na rok 2020 v rozpočte, ktorý sme schvaľovali minulý rok. Táto suma peňazí je tak veľká, že keď sa dnes pýtate vlády, na čo má byť minutá, vláda to nevie. Vláda tam niečo vajatá, že nejaká miliarda na sociálnu poisťovňu, ale vláda nevie, čo s týmito peniazmi má urobiť. Najhoršie bude, ak tieto peniaze... prejeme. Ja si myslím, že v okamihu, keď je k dispozícii toľko peňazí, by som investoval do kúpy 49% akcií v východoslovenskej energetike, pretože by sa nám to vrátilo niekoľko rokov. A prinajmenšom môžeme skonštatovať, že všetky dividendy, ktoré sú tvorené vo východoslovenskej energetike, by zostali štátu, aby sa nedelili v podiel 49% pre RVE a 51% pre štát, ako to je v tomto okamihu. Sú to obrovské peniaze, ktoré prichádzajú do štátneho rozpočtu. Ja verím teda a do rúk RVE. Verím, že pán Sulík nám teda povie tie dividendy od roku 2003 až do roku 2020. To je prvý rozmer, ktorý máme, že sú peniaze. To je základ. Druhý rozmer, ktorý mňa ale viac máta, je to, že aké monopolné postavenie tu bude mať jedna spoločnosť nemecká. Prečo majú Nemci rozhodovať o distribúcii elektrickej energie, ktorá vyrába na Slovensku? Ja to nerozumiem. Hovoríte teda, že to má byť 3/4% podiel podľa analytikov, to má byť 58%. A... Nie, hovorím o 2/3. Ja hovorím, že 2/3. No to bavíme sa o 60%, za ktorým približne tam. A aké myslíte, že to môže mať reálne dopady? Reálne dopady? Ak máte firmu, ktorú plne ovláda nemecký management, aj v prípade západoslovenskej energetiky, kde je E.ON, aj v prípade východoslovenskej energetiky, ak tam príde E.ON, túto spoločnosť reálne ovládajú Nemci. Aj napriek tomu, že len 49% majú, ale majú tú nešťastnú manažerskú kontrolu, ktorú im Dzurinda dal, aby sa teda vyhol privatizácii väčšinového balíka, daný 49 plus management. To znamená, že páni z Nemecka si tu sadnú v Bratislave a v Košiciach a majú totálnu kontrolu nad distribúciou elektrickej energie. Čo ešte viacej máme povedať? To sa máme na to naozaj takto pozerať? My sme nikdy neurobili rozhodnutie, pokiaľ sme boli pri vláde 12 rokov, ktorý by v týchto strategických otázkach takto poškodzovalo záujmy Slovenskej republiky. Už to, že to sprivatizovali v roku 2003, bola hrubá chyba. A všetci sa stotožnia, že kúpna cena v tom čase bola veľmi nízka a týmto firmám, ktoré to kupovali, sa to vrátilo o pár rokov. Nie, že o 10-15 rokov. Možno niektorí hovoria 4-5 rokov, bol by som rád, keby nám to pán Sulík povedal, za koľko rokov sa to vrátilo RVE, keď to v roku 2002 kupovala. Mňa tento monopol trápi. Možno keby aj dnes Sulík povedal, že nevyužívame predkupné právo, nemáme peniaze, alebo peniaze máme, to je ten podstatný rozdiel, tak minimálne bolo treba si sadnúť a povedať, že nie, my s týmto nemôžeme súhlasiť a ideme robiť všetky právne kroky, aby takýto monopol nevznikol. Momentálne to boli tri firmy. E.ON, západoslovenská energetika, EPH Stred Slovenska a východ z krajiny mala spoločnosť RVE. Je to veľmi nebezpečné pre Slovenskú republiku, ak takáto koncentrácia kontroly a vplyvu nad energetikou je na Slovensku. A posledná otázka. Slovensko teda teraz nevyužilo to predkupné právo, za čo dostane 35 miliónov eur. Avšak pred pár rokmi sa predávala aj stredoslovenská energetika. Hovoríte, že Slovensko má teraz kúpiť východoslovenskú, prečo vtedy počas... Ja som na to odpovedal už v mojom úvodnom stupe, ak ste počúvali. Povedal som, že ten pokyn bol veľmi jasný. Všade tam, kde to je možné, keď budú peniaze, ideme kupovať. V roku 2013 sme na to nemali peniaze. Boli totálne rozvrátené verejné financie a veľmi vás prosím o korektnosť. Dobre viete, že v roku 2012, keď sme nastupovali do vlády, bola rozpadnutá totálne finančná správa. Nemali sme základné informácie o tokoch peňazí
A po druhé, sanovali sme dopady energetickej krízy, ktorá tu bola, hospodárskej krízy, ktorá tu bola v roku 2009, 2010, 2011. Keby sme peniaze mali, nepochybne, ako sme to urobili pri Transpetrole, alebo nepochybne, ako sme to urobili pri vodnej elektrárni v Gabčíkove, by sme boli bývali do toho išli, lebo to je mimoriadne cenný majetok. Ale viete, pán redaktor, uvedomte si jednu vec, že kto stojí za touto privatizáciou. My sme neprivatizovali tieto spoločnosti. Tieto spoločnosti privatizovala pravicová vláda Mikuláša Dzurindu a Richard Sulík im vtedy radil v tom roku 2002-2003, že nemôžete na nás teraz prenášať zodpovednosť. Mal jasný pokyn minister Žiga za Smer sociálnu demokraciu, keď ešte pôsobil vo vláde, musí všetko pre to urobiť, že pokiaľ dôjde k také situácii a budeme mať peniaze, aby sme tento podiel vo firme získali. Slovensko si vtedy pri stredoslovenskej energetike neuplatnilo predkupné právo a nedostalo žiadne peniaze, i keď možno podľa Sulika malo na to nárok. Viete, otázka znie inak, že v tomto prípade si myslím, že tu nejde o 35 miliónov za predkupné právo. V tomto prípade ide o judášsky groš za to, že spoločnosť E.ON bude ovládať dve tretiny distribúcie energetiky na Slovensku. Znovu sa to niekomu nebude páčiť, ale noha nemeckého vojaka sa nemusí vstúpiť, ako to bolo počas druhej svetovej vojny, a získali totálnu kontrolu nad distribúciou elektriny. Je to mimoriadne nebezpečné. Daniel Lovecký, Archivs Televízie. Ja, ak môžem, dve trošku mimo témy. Prvá je, že či vaša strana podporí snahu SNS pod vedením Andreja Danka a podporí tú iniciatívu na predčasné voľby, to je prvá otázka. Pán redaktor, takéto referendum nemá šancu na úspech. Nemá šancu na úspech, pretože referendá sa neujali na Slovensku. Pamätáme si, že prakticky úspešné bolo iba referendum o vstupe do Európskej únie. Aj o tomto referende máme, musím povedať, veľké pochybnosti, že či prebehlo v poriadku. Dobre, ale sme všetci radi, že nakoniec prebehlo. Preto ja nevidím predpoklad úspechu, ale ja nemôžem brániť žiadnej politickej strane, ak takúto aktivitu bude vyvíjať. Ak sa rozhodne politická strana SNS, že pôjde do tejto iniciatívy, tak my našim voličom povieme, že kľudne podpisujte hárky. Nebudeme im v tom brániť, veď zase pozrite sa, v akom stave je táto vládna koalícia po 4 mesiacoch, veď to je tichý úžas. Ale som veľmi racionálny, som príliš dlho v politike na to, aby som skákal teraz od radosti, že ideme vyzberať 350 000 podpisov. Už to bude komplikované, vyzberať podpisy. Potom musíte vyvolať referendum. Do referenda príde málo ľudí. Máme podmienku účasti 50+1. To je jednoducho podmienka, ktorá je tak vysoká a tak prísna, ale správna, aby som to nemenil, že ťažko ju prekonáme pri tomto type referenda. Vývoj naznačuje, že turbulencie vo vládnej koalícii budú pokračovať. Ale opäť som racionálny a beriem na vedomie, že vládna koalícia má 95 poslancov. A bude čím ďalej, tým viac sa vyskytovať príbehov a prípadov, kedy sa budú hábiť pozerať si naozaj do očí. Posledný príklad je diplomová práca premiéra, predsedu vlády. Ja som si prečítal mimoriadne tvrdé stanovisko Univerzity Komenského, veľmi správne, keď konštatovali, že ani v tom roku, keď tá práca bola písaná, nemohla spĺňať žiadne kritériá na diplomovú prácu, pretože dve knihy boli komplet opajcované, a nejaký úvod a nejaký záver, možno jedna alebo dve strany, boli napísané autorom tejto diplomovej práce. Takéto prípady budú pokračovať. Nehovorím teraz o diplomových prácach, ale tieto prehrešky etické, morálne a právne budú vychádzať stále a stále na povrch. Teraz ste zachytili ten prípad všetci so štátnym tajomníkom na ministerstve vnútra a toto bude na dennej báze. Čiže budú turbulencie, ale stále vo vládnej koalícii je 95 poslancov, čo zabezpečuje tejto vládnej koalícii určitú mieru pohodlia na prežitie. Ale bude to veľmi turbulentné prežitie. Koľko to bude trvať, neviem, ale nemyslím si, že by tento rok boli nejaké podmienky na predčasné parlamentné voľby. Určite nie. A ešte jednu otázku mám, že či by podľa vás potrebovala slovenská polícia reformu, aby jej ľudia viac dôverovali? O slovenskej polícii sa veľa popísalo a čo si ja vážim, tak si vážim prácu polície v období, kedy som bol premiérom, pretože sa nám podarilo v podstate vykynožiť organizovaný zločin. Hovorím o tých klasických mafiách, ktoré tu pôsobili na Slovensku. Polícia si robila svoju prácu a na čo som ja hrdý, je to, že nikdy sa tak nezasahovalo politicky do práce polície, ako sa zasahuje v tomto okamihu. Vždy, keď prejavujeme nejakú nespokojnosť, stále hovoríme o nejakej reforme.
Pán redaktor, je reforma súdnictva, keď ide ministerka spravodlivosti predložiť návrh zákona, na základe ktorého bude možnosť trestne stíhať sudcu za právny názor? To sú 50. roky. Nezneužívajme, že všetko si myslíme, že je zlé, tak teraz všetko ideme reformovať a pripravíme také zákony, ktoré nás vrátia definitívne späť. Ja si myslím, že keď išlo o výber policajného prezidenta, všetko malo byť odpolitizované. Dobre, že nemal policajný prezident byť volený na námestí. Zrazu zistujeme, že minister vnútra si uzurpuje právo vymenovať si policajného prezidenta, ktorého on chce. A mohol by som uvieť skopu iných príkladov. Odchádzajúci prezident policajného prezídia Lučanský sám vo svojom rozhovore povedal, že nikdy také politické tlaky na políciu neboli, ako sú v tomto okamihu. Pretože tá kriminalizácia opozície je dnes jediný nástroj, ktorý voči nám majú, lebo ekonomicky, sociálne, finančne prepadávajú na plnej čiare, ale je to také potom smiešné, viete, keď tu naháňajú Luboša Blahu, podpredsedu Smeru, za to, že povedal niečo o neexistujúcom študentovi Martinovi Šmídovi. Ľudia sú posielaní do väzby nezákonne, sú znášané obvinenia bez akýchkoľvek dôvodov. Kto seje vietor, zožne búrku a toto sa raz otočí aj proti ním. Takže ja by som bol za normálny prístup. Verme polícii, pracujeme s políciou, ale len preto, lebo ju chcú totálne politicky ovládnuť, nehovorím o nejakých reformách, lebo to budú také kroky a také rozhodnutia, ktoré nás všetkých ešte môžu trápiť a ktoré všetky nás ešte môžu postihnúť tej budúcnosti. Dobrý deň, prajem, Hlavačková, televízia Markiza. Chcem sa opýtať, minister financií predložil zákon, ktorý má zdaňovať fyzické osoby, ktoré si prelievajú svoje zisky cez schránkové firmy v daňových rajoch. V roku 2007 minister Kažimír podobný zákon tiež navrhoval, vtedy neprešiel. Tak by ma zaujímalo, že či by ste za taký zákon teraz zahlasovali a či z vašej strany vôbec... Pani redaktorka, ak si všimnete nás, naše správanie sa za Smer sociálnu demokraciu v parlamente, pokiaľ má návrh logiku, my ho podporujeme. A bolo veľa zákonov, aj pokiaľ išlo o boj s následkami pandémie. Ak to malo hlavu a pätu, tak sme to podporili. Ak príde minister s návrhom, ktorý skutočne bude znamenať, že ideme sa pozrieť na schránkové firmy, ja sa budem hlásiť prvý, pretože nemám s tým absolútne žiadny problém a Smer takýto zákon podporí, pokiaľ to bude mať hlavu a pätu. My takéto iniciatívy budeme podporovať.